Ahojte, na stránke som vám sľúbila natočiť jedno krátke video, kde vám ukážem návod, ako upliesť jednoduchý šambala náramok, keďže to ste si vybrali a najviac vás to chcelo, takže za asistencie mojej veľmi dobrej kamarátky sme sa rozhodli natočiť vám teda toto krátke video. Najprv vám teda ukážem, čo bude treba k výrobe a potom postupne vám ukážem ako na to a dokončíme ho. Takže tu máme jeden prívesok a nastrihané potrebné kúsky šnúrky, ktorú budeme potrebovať. Zvolila som takú jemnejšiu farbu, ktorá by sa mohla páčiť viacerým. Potrebujeme jeden kratší kúsok a jeden dlhší, ktorý budeme okolo neho opletať. Takže začína to asi takto, že cez dierku si prevlečiem tento jednoduchý a zaseknem si ho, aby mi neušiel sem. Tento druhý, dlhší, dám zo spodu a natiahnem ho zhruba tak, aby bola každá strana rovnako dlhá. Tento položím na vrch, zachytím si ho a tento prevlečiem takisto cez vrch a potom tieto dva nadvihnem, podložím, chytím a zatiahnem. Uzlík sa mi urobil nižšie, takže si ho posuniem tak, aby bol zhruba pri kraji. Poriadne ho zatiahnem, nech sa neuvoľní. To máme uzlík doprava a uzlík doľava sa robí takisto, ibaže najprv si to dám zo spodu, toto dám takisto zo spodu a túto šnúrku prevlečiem vrchom a zatiahnem. Popravím, aby mi to neutekalo. Zatiahnem a opakujem znova prvý uzlík. Najprv hore, potom takisto hore, zdvihnem a prevlečiem zo spodu. Potom znova dole, dole a prevlečiem vrchom. A toto stále opakujeme, až kým sa nám nezdá dĺžka náramku taká, ako potrebujeme, čiže zhruba potiaľto. Takže na papieriku mám kvapnutého trošku lepidla. Potrebujem sa teraz zbaviť týchto dvoch častí, pretože na náramku by mi zbytočne vytrčali. Takže si trošku naberiem. Dám to do týchto častí, aby sa mi to tam nerozplietlo. To isté je druhou stranou. Najlepšie je na to tekuté lepidlo, lebo iné veľmi nechcú držať. Počkám, kým to uschne. A keď je lepidlo suché, tak obidve časti odstrihnem a náramok by sa mi nemal strapkať. Takisto potom odstrihnem aj jednu z týchto šnúrok, pretože dve by boli zbytočne hrubé.
To isté potom opakujem aj s druhou stranou náramku. Obe strany náramku sú už hotové, takže teraz nám ostáva už len spraviť viazanie. A ako sa to robí, tak jednoducho otočím náramok naopak a spojím si obe strany náramku a krátkou šnúrkou ich podvlečiem, zachytím, vyzerá to asi takto nejako a jednoducho robím to, čo predtým na náramku. Najprv dávam z vrchu, potom zase z vrchu a potom zo spodu. Dávam pozor, aby sa mi nevyvliekla ani jedna strana, pretože inak by to už nedržalo a zatiahnem. To isté potom spravím ale zo spodu a znova z vrchu. Tak opakujem, až kým sa mi dĺžka nebude zdať adekvátna a minimálne pokiaľ mi dotiahne šnúrka. Viazanie náramku je hotové, takisto je zastrihnuté, aby zbytočne netrčali šnúrky, len pri lepení treba dať pozor na to, aby sme nezalepili jednu z týchto šnúrok, pretože sa to musí pohybovať. Takže musí sa to hýbať, aby sa dal poriadne dať na ruku. Posledná fáza, čo mi ostáva, je už len dať tieto zaťažovacie guličky, aby náramok aj lepšie vyzeral a aby sa lepšie nosil na ruke. Takže len jednoducho navlečiem. Na nejakom vzdialenejšom mieste to zatiahnem na uzlík, tak aby sa mi to stále s tým dalo hýbať. Je dobre si to potom aj zalepiť, aby sa náhodou uzlík neroztrapkal. To isté spravím aj na druhej strane. Poprípade si zalepím aj tento konček, ako mne to teraz nevyšlo. Takže bude treba dolepiť. No, proste náramok nakoniec zostane taký, že bude sa dať zaťahovať maximálne po tú dĺžku, ako je korálka. A korálka bude zaťažovať, aby náramok na ruke zbytočne nestal. Takže náramok je hotový. Bežne ho ja predávam za 4 €, takže môžete sami posúdiť, či má takú hodnotu alebo nie. Ďakujem za pozornosť.